Výroba dobrej šunky je hotové umenie. Na to, aby bola naozaj chutná, treba ju poriadne vymasírovať. Naša rodina má lásku mesiarčine v génoch už 4 generácie. Mesiarom bol už môj pradedo a naďalej pokračujeme v mesiarskom remesle z pokolenia na pokolenie. Všetky naše výrobky považujeme za umelecké diela, pretože sú unikátne svojim zložením. Recept na poctivú šunku môj otec vymýšľal a zdokonaloval jeden celý rok. Slovom šunka môžeme nazývať iba takú šunku, ktorá je z bravčového stehna. V priereze najkvalitnejších šuniek vidieť celé svaly zo stehna. Naše šunky sa dodnes pripravujú tradičným spôsobom a s láskou. Výnimočné sú nielen svojou chuťou, ale aj spracovaním. Musia sa aj 8 hodín masírovať, 10 hodín variť a potom sa ešte ďalších 12 hodín chladia. Mäso berieme od domácich dodávateľov. Podarilo sa nám vyrobiť šunky s receptúrou, ktorá má obsah soli nižší o 25% oproti iným šunkám na trhu, aj nižší obsah sodíka. Kaufland je pre nás už roky dôležitým partnerom a vážime si doterajšiu spoluprácu. Spoločne sme priniesli na trh šunku Kaufy, ktorá patrí pod produktový rad z lásky k tradícii. Táto šunka je bez éčok, obsahuje slovenské mäso, oproti iným šunkám má menej soli a vyrába sa s dôrazom na kvalitu.